No, Borák je KO. Jebe na neho. Jebe na neho. A Štelo jebe na to. Vyjebaný tvrček soplavý zasraný. Ale zastral sa mi v tréninkách pre včera. Aj všetci sa zdali. A starotka, valúška, nech idú do piče, nech idú všetci, nech sa strčia. Ale ja poviem voliť. Sám za sebe, ja budem sám starosta. Ja spravím obec obcu. Spraví obec obcu. To bude obec. Starosta Klíma. My plazmu, ale oni plazmu. Oni krávu, my býka. No bude. A co ešte bude, povedz? Aj cesty budú? Budú cesty? Cesty, co cesty? Kanalizácia bude. Už nebude treba do poteka vypúšťať. Už kanalizácia bude. Budeme odpúšťať. Zadarmo. To tá lokajka. Lokajka pôjde, ale ne cez láb. Ona pôjde kúšťek okolo. Lebo do lábu by sa nestala. Ale neviem, co ti mám povedať. Co to je Štelo? Štelo? Štelo to je vyjebaná hus. Skurvená. Už akurát hus? No, lebo tak vypadá ten jeho krátky vyjebaný krk. To je tak, no. Z toho si budú deti naše brať naučení. A ešte naše. Neviem, čo si ešte sú? Dobre, stačilo.